V historickom kaštieli v Dolnej Krupej ožíva kultúrne dedičstvo vďaka cezhraničnej spolupráci Slovenska a Rakúska. Projekt Poklady strednej Európy, spolufinancovaný programom Interreg Slovensko-Rakúsko, spojil Slovenské národné múzeum, Rakúske Volkskundenmuseum vo Viedni a obec Marchegg s cieľom obnoviť a sprístupniť jedinečné kultúrne, hudobné a prírodné hodnoty regiónu. Vďaka projektu Poklady strednej Európy Treasures, financovaného z programu Interreg Slovensko-Rakúsko, sme mohli získať významnú finančnú podporu pre obnovu kaštieľa v Dolnej Krupej. Dolná Krupa sa stala príťažlivým miestom pre návštevníkov z hľadiska aj turistického ruchu a propagácie tohto regiónu. Na Slovensku sa podarilo zrekonštruovať časť kaštieľa v Dolnej Krupej. Návštevníci môžu nový kaštieľ vnímať ako oázu kultúrneho života, doplnenú pôsobivým rozáriom a Beethovenovou tradíciou. V Marcheggu prebehla rozsiahla rekonštrukcia časti tamojšieho barokového kaštieľa. Výsledkom je plne pripravený priestor pre expozície, koncerty, cezhraničné výstavy a konferencie. Vznikli tak pevné základy pre živú kultúru, ktorá spája obyvateľov i návštevníkov na oboch stranách hranice.